ľudia, dneska budeme hrať Smile, to je nejaký horor a to je first person, čo ja neznášam, ja neznášam first person, to je najhoršia vec, čo môže existovať, proste na čo tu je first person. Dobre, ale čo mám tu robiť? Vyšiel som von. OK, to je čo? To je blok čierny. Vidí... Myslím, neviem, prečo som sa toho sľakol. OK. Ahoj. Wow! Skoro som spadol. Idem? Niekde? Aha, tu nemôžem spadnúť. Čo je? Živám. Tam je tma! What the fuck? Čo to je? Spadol som. OK. Čo to je? What the fuck? Ja som vždy... Čo to je? Čo to je? Prečo ide ku mne? Prečo ideš ku mne? Nechod ku mne. Nepribližuj sa ku mne. Asi sa približím sa. Asi sa ne. Môžem od nej utiecť. Som rýchlejší, chodem! To je všetko. Zabudol som spraviť ending, takže keď sa vám páčilo toto videjko, dajte like a odber. Čau!